A je pripravená. Posledné kolo v kalendárnom roku 2022. Je obdivuhodné, čo v Semeringu Petra dokázala pri tom, aké mala zdravotné ťažkosti. Predvčerom famózne druhé kolo v obrovskom slalome a konečné druhé miesto po najlepšom čase v druhom kole. Včera to síce nezopakovala, ale naozaj ten deficit fyzických síl je evidentný. Ale ako sa s tým dokázala vysporiadať a ako bojuje, to je skrátka úžasné. Opäť od začiatku agresívna jazda, absolútne. Dáva do toho maximum, ide naplno ako vždy. Ešte 500 má k dobru Petra Vlhová, je to veľký boj, tesný súboj. S Wendy Holdenerovou a s Rinkou Ľutičovou o priebežnú prvú pozíciu. Posledné bránky pred Petrou Vlhovou. Bude to tesné, ale stačí to. O 14 sekundy sa Petra Vlhová dostáva na prvé miesto. Zdoláva Wendy Holdenerovú, líderku celkového poradia slalomu. Bravo, Petra!